Dnešnou našou témou v rubrike bude aj tak viac menej odborná téma, ale ja som rád, že môžem pred kamerami privítať dvoch teda aj majiteľov káblovky nazveme to starej káblovky, aby sme teda identifikovali presne, o ktorú sa jedna káblovku dvoch majiteľov a síce majiteľov firmy Santou SRO. Takže vítajte, páni, u nás v Žarnovici. Ďakujeme. No a tým pádom Dobrejme. je jasná naša téma, o čom sa dnes budeme rozprávať a síce o tejto káblovke, o tejto, ako som ju nazval, starou káblovkou. No a začneme tou najpalčivejšou témou, ktorý, ktorú ktorý trápia, ktorá trápi teda tých ľudí, že v poslednej dobe, dá sa povedať, vypadávajú jednoducho tieto kanály, jedno ráno sa zobudia a majú o dva, o tri programy menej v tejto, v tejto káblovke. Tak čím to je? Prečo to vypínate? No veci sa majú tak, že nie, nie je to náš problém pokiaľ sa strácajú programy. Vysielateľia prechádzajú na HD vysielanie a my sa musíme prispôsobovať tomuto režimu. Samozrejme ešte na začiatok chcem pozdraviť všetkých Žarnovičanov a hlavne aj našich užívateľov našej káblovej siete. Snažíme sa tieto programy osadiť frekvenčne do takých pásení, aby bola možná, by bolo možné naladiť si tieto programy, ale treba počítať s tým, že toto bude prebiehať až do konca tohto roku a hlavne v českej programy začnú skôr odpájať sa od, od SD vysielania a prejdú do HD režimu a tam budeme potrebovať aj my od užívateľov našej siete dosť trpezlivosti, pretože skutočne toto nespôsobuje firma Santov, ale sa prechádza na túto novú technológiu a momentálne je to technológia, sa dá povedať, najvyššia a my ju chceme dať do tejto káblovky, aby boli ľudia spokojní. Mm -hmm. Čiže ak tomu správne rozumiem, je to technický problém, nie je to váš problém a takýto problém majú všetky takéto káblovky, áno? Teda, že títo mm -hmm vysielatelia. Áno, zvyšujú kvalitu vysielatelia. Teraz posledne odišli, dajme tomu aj Viasat History, Explor Explorer, Viasat Natur, ale oni už sa nevrátia do analogového vysielania, ale odídu jednoducho do SD, ako odídu proste do digitálneho vysielania a analogové, analogové programy sa postupne budú znižovať. A Všetko to pôjde, ako som spomínal, do HD. Mm -hmm. No a pre vás je to teda veľký problém, to hneď druhý deň tam prehodiť na to HD, keď teda prejdú tí vysielatelia, prehodiť to? To nechám na technika, nech sa vyjadrí. Tak, <laughs> tak no. Michal. <coughs> tak to problém to nie je. Oni, oni, tí vysielatelia, to robia sporadicky, nie na rázo, o veľkom rozsahu, ale vždycky urobia nejakú menšiu zmenu dvoch, troch programov. Ale aby sme to my mohli dostať do nejakého obrazu, tak potrebujeme si prerobiť koncepciu tej hlavnej stanice. Pretože keby vysielateľ urobil naraz veľkú zmenu, že teda tých programov vymení všetky, tak vieme to všetko naraz urobiť. Lenže oni to robia čiastočne, ako bolo povedané, České programy by mali skončiť do pol roka, čiastočne niečo už skončilo, niečo ešte beží, paralelne SDHD a slovenské programy do konca roka. Potrebujem k tomu povedať ešte toľko. Tí užívateľia, čo pozerajú televíziu a pokiaľ majú naladené ten analogový systém a majú naladený aj digitálny systém, do ktorého vlastne prechádzame teraz, tak môžu porovnať, že tie obrazy v tom analógu a v tom digitále sú nepomerne iné. Samozrejme, ten digitál je... Oveľa, oveľa krajší, čistejší, kontrastnejší. A to je vlastne našim cieľom, aby tie programy všetky prišli do toho digitálu, čo vlastne aj robíme. A teda v tom digitále ešte aj do HD kvality. To je tá vyššia kvalita v tom, tom digitále. A preto by som chcel aj povedať ľuďom, alebo odkázať, ktorí ešte nemajú naladené tie digitálne programy, treba si to skúsiť, pozrieť, naladiť. Dá sa to dvomi spôsobmi. Buď majú novší typ televízora, na ktorom si to vedia naladiť poprosiť nejakého suseda, vnúčika alebo syna, aby sa na to teda pozrel, či sa to dá naladiť. Pokiaľ zistia, že sa to naladiť nedá, že ten televízor neobsahuje ten DVB-T tuner, takzvaný, ako sa ľudovo povie, tie, aby sa tie frekvencie digitálne tam dali naladiť, tak je ešte možnosť dokúpiť si DVB-T box, set box to je vlastne malá skrinka, ktorá by bola pri televízori. Ona stojí nejakých 25-27 eur. Je to, nie, je to, nie je to veľká čiastka teda, akože je to také dostupné. Ale vlastne ten set box nám umožní, aby sme si my tie HD programy mohli vlastne naladiť a previesť ich do televízora či už ten televízor je starší, ešte, ešte ten typ, ktorý poznáme, že dozadu má taký veľký priestor, to sú tie najstaršie. Skleninu, skleninu skleninu no tam určite potrebujú ten setobox, box, alebo teda majú televízor už novší, ale aj tam nemusí byť ten setobox box zabudovaný, alebo ak aj je zabudovaný, tak nemusí byť ten HD. To znamená, že my pokiaľ prevedieme tie programy do HD systému, tak vlastne ľudia nebudú mať ani na tých nových televízoroch obraz, pretože ten ich nepodporuje, ten formát zobrazenia. Dobre, no zastávame sa pri tomto, lebo ja mám pocit, že v tejto chvíli tí ľudia budú mať dojem, že tieto problémy spôsobujete vy, Hej, že prechádzate, na, na, čo to prechádzate, tak skúste to teda vysvetliť, že e, prečo vlastne im robíte takéto problémy, prečo by si mali kupovať za 20-30 eur niečo, alebo dokonca za 200 eur nový televízor. Je to nutné? Mm. Alebo keby prešli ku vašej konkurencii, tak vyhnú sa takýmto? Naša konkurencia, no je možné, že niektoré firmy dodávajú aj nejaké zariadenia k tomu, ktoré teda si ľudia kupovať nemusia, ale zase musia zvážiť tí ľudia, aká je tam mesačná cena služby za poskytnuté programy a vlastne celkovú službu. Musia si to zrátať a zvážiť teda, že do ktorej firmy sa dajú zapojiť a aký zoznam programov tam môžu pozerať. Pretože väčšinou sú tie služby naviazané aj na internet, na internetové služby, je tam nejaký balík programov pri iných firmách a tam tie peniaze rádovo desiatky eur mesačne možno, možno. Čiže by sme to vlastne mohli uzavrieť tak, že v podstate toto nie, nie je váš problém, toto nie je váš vymysel, že je to technický pokrok celosvetový, hej, a áno, pretože, tak či tak nech sú u kohokoľvek, tak by museli... Áno, pretože tie SD programy prestanú vysielať, jednoducho prestanú vysielať, zmiznú z radaru, ako by sa dalo povedať, a musia byť nahradené niečím. A tým niečím to je vlastne ten HD program, ktorý sa dá distribuovať, prenášať do tej siete takým systémom, ako teraz robíme, s tým, že tí ľudia si musia zadovážiť, ale väčšinou už majú tie televízory, alebo teda ktorí nemajú, starší ľudia, dajme tomu, ešte k tomu sa nedostali, tak je to riešenie tých set-o-boxov. Máte aj vy, pretože tak možno nechcem teda presne hovoriť nejaké čísla v nejakej percentá, sú takí, povedzme, technicky nezdatní e, občania, ľudia, alebo teda vaši užívateľia, keď to nezvládnu, dokážete im to aj vy preladiť, prípadne zabezpečiť práve takéto služby, technické služby? Samozrejme, je to možné s tým, že kontaktné čísla užívateľia majú k dispozícii Sňujem. na technika, na mňa teda, a pokiaľ potrebujú, alebo teda pocitujú potrebu zavolať a... a a požiadať nejakým spôsobom o túto službu, tak je to možné. Vždycky sa to dá riešiť spôsobom, ja tam môžem prísť, skontrolujem, či ten televízor, ktorý oni majú, Spalňuje je spolahlivý alebo spĺňa podmienky toho digitálneho systému, príjmu. príjmu, že by sa to tam dalo naladiť. Bez problémov sa to dá potom riešiť, pokiaľ nie, poviem, doporúčim, môžu si to riešiť aj samostatne s tým, že si kúpia v miestných elektroobchodoch tieto setoboxy, ktoré sú bežne dostupné, ako som už spomínal, 25-27 eur a jednoducho sa to dá riešiť aj takým spôsobom. Ty ako odborník by si odporúčal teda skôr istou cestou toho malého setoboxu alebo teda už si viac menej prišporiť a kúpiť si teda, nazvime to, poriadny televízor novší? Áno, treba to zvážiť, pretože vlastne ten starší televízor, ktorý ľudia momentálne vlastnia a priradia k nemu setobox, takisto môže časom vypovedať, pretože predpokladáme, že už je to starší typ. No ale zase podmienky tých starších ľudí, starších párov je možno, že niekde sa to nedá urobiť, že dá sa využiť ešte aj ten svetoboľ. To je na zvážení skutočne tých, tých užívateľov, tých občanov, ako, ako to pociťujú. Ale každopádne. Určite by bol lepší televízor, pretože pôžitok z toho... Pozeranie toho digitálneho obrazu je nepomerne iný, ako doteraz boli zvyknutí. Mm -hmm. Takže tak je. Ne... Ale teda dá sa to riešiť, keď hlavne teda kvôli financiám, Aj, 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 aj takto riešiť. A dokážete to teda aj vy na požiadanie, áno, keby určite, neboli... určite áno. Poradiť, či telefonicky, či osobne, keď sem... Môžem si dohodnúť stretnutie, keď chodím na, na hlavnú stanicu alebo na nejaké zásahy technické. Ja sa im môžem ozvať, pokiaľ sa dopredu predtým. Dohodneme, že áno, kontaktujte ma. Takže bez problémov sa to dá. Dobre. Aké iné služby teda ponúkate? Lebo už sú tí ľudia teda viac menej zvyknutí na tie rôzne iné firmy, vaše teda konkurenčné, že ponúkajú aj niečo iné. Vy, vaša firma, vaša káblovka, tak to nazvime, ponúka ešte čo k tomu, okrem takéhoto, aké treba aj balíky máte a, a, tak ďalej, a také ceny, povedzme. Svojme, že môžem teda povedať cenové relácie. U nás to vypadá tak, že pokiaľ je v byte invalidný dôchodca a nie je tam žiadna, žiadna osoba, ktorá má príjem, alebo dva invalidní dôchodcovia, tak mesačné poplatky sú 4,88 eur. Samotný dôchodca zase, tam nemôže byť osoba alebo viacero dôchodcov v byte, nemôže tam byť zarábajúca osoba je 5,65 a rozšírená ponuka pre bežných ľudí je 6,25 eur. K týmto cenám len chcem povedať toľko, že keď porovnáme káblovku a hovoríme, že máme aj analógové programy, aj digitálne, aj HD programy, tak môžeme sa pozrieť aj na konkurenciu, tak sa to pohybuje okolo 13-14 eur. Za túto ponuku, ktorú ponúkame my, čiže aj historicky, tým, že občania Žarnovice vlastnia časť káblovej siete, jedná sa hlavne o domové rozvody a domové zosilovače, Naša firma musela, na základe technického rozvoja, aby, aby vôbec sieť fungovala, sme museli prerobiť sú, vlastne, dá sa povedať, v našom majetku už prepojové káble medzi budovami a hlavná stanica. Čiže stav, sme vlastne spolumajiteľia tejto káblovej siete. Káblová sieť končí zásuvkou v stene. Dôležité je povedať, že pokiaľ ja je aj nejaký výpadok, je, je, dobre sa presvedčiť u suseda, pokiaľ je na našej kablovke, že či im ide jemu tá kablová televízia, alebo mu nejde. veľakrát sa stane, že panika vysáva, vyťahne si šnúru zo zásuvky a pokiaľ my urobíme ten výjazd, tak vlastne je to taký neoprávnený výjazd a je to dosť nákladné, pretože jazdí sa sem zhruba tam aj z 500 km sa urobí. Tak z tohoto hľadiska by som poprosil ľudí, že by si teda preverili. Vždy je u toho, u toho suseda ako zavala. Čo sa týka tej novej techniky, tak ja by som tiež odporúčal, aspoň teda, aby mala už tá domácnosť nejaký LED televízny prijímač. Je ich na trhu hodne, treba sa informovať, teda, ktorý by im vyhovoval aj cenovo. A je to už potrebné, jednoducho, skutočne tá kvalita obrazu je tam úplne iná. A... Veď pokiaľ tu nie je nejaké permanentné divadlo a iné zábavy, tak človek ozaj má len, má len tú televíziu. Takže by bolo dobré mať, aspoň v každej domácnosti postupne, jeden televízny príjimač, lebo vývoj je taký, že... možná, že o tri roky už ten analóg bude skutočne prežitok. Mm -hmm. Že postupne ho budeme tlmiť a vyzerá to tak, že vlastne do konca roka tam bude maximálne 14 programov v analógu, pretože ten, ten, signál je neporovnateľný, digitálny, analógový, ale chceme ešte, aby tie staršie televízne príjimače teda mali tento príjem a potom už do budúcna urobíme zase nejaké sedenie a vlastne povieme si niečo hľadom tej siete, ako, ako sa to bude vyvíjať. Ale stále zostáva tá vaša štruktúra, alebo môžeme to nazvať filozofia teda nejakých balíkov, programov, hej? že sú nejaké základné a potom sú nejaké platené, alebo nadštandardné, alebo ešte máte No tá nejaké... naša filozofia je hlavne na tejto sieti taká, že máme rozšírenú ponuku základnú a základná ponuka, ja som ju o, neprečítal, tá je dokonca len za 2,98 eur, ale je tam len zo pár programov, čo je už, dneska je to už doslova prežitok, že, že mať tu nejak základnú ponuku, ale ideme tou cestou. Nakoľko sme spojili majiteľia, tak aj komunikujeme cez predsedov samozpráv ohľadom káblovej siete. A jedná sa o to, že aby tá káblovka bola pre všetkých, aby bolo cenovo, aby bola priateľná keď môžem sa vyjadriť k poslednému zvyšovaniu čas, poplatkov na káblovej sieti, tak zvyšovali sa na základe toho, že na, na nás prešla elektrická, teda poplatky za elektrickú energiu na hlavnej stanici. Tak to sa rozpočítalo na jedného užívateľa, platíme ju už my ako Santo Vesero, čiže robilo to bytové družstvo, prešlo to na nás a bohužiaľ na káblovkách je to také ako začarované každý rok sa zvyšujú poplatky ohľadom ľudí alebo organizácií, ktorí, ktorí vyberajú poplatky za tieto siete, ako je, dajme tomu, SOS za Slovenský, Ochranný zväz autorský, ktorý nezvyšuje, nezvyšuje poplatky, že 10-15%, ale 100%. Že sú už avizované od januára roku 2017, že, že to bude raz toľko, čo je akože dosť pre nás nepriateľné, ale všade to takto pre, prebehne. Potom e, sú poplatky, ktoré, ktoré, sa platia pre e, radu pre vyslanie retransmisie Každá zmena začína na 150 eurách. Čiže čokoľvek im oznámite, tak to stojí 150 eur. E, už keď som pri poplatkoch, na e, kablovke sa platia poplatky za filmové kanály, ako je Film, Film Plus, Viasad History, Viasad Export, sú všetko platené kanály, Šport e, 1, sú to dosť cenovo náročné programy, čiže do káblovky by sme radi dali aj žiadané programy, ale sú tak drahé, že jednoducho nevidíme, nevidíme to celkom reálne. Túto káblovku chceme nechať tak, aby bola prístupná ľuďom. Pokiaľ niekto chce už nejakých, ja neviem, 50-100 programov, tak má možnosť prejsť na inú spoločnosť. S Touto cestou my jednoducho ísť nemôžeme. Je to naša filozofia, že mala by byť dostupná teda pre všetkých obyvateľov. Dobre, na záver, poďme to tak nejak zhrnúť na také tri, tri veci. Teda sa ešte, ešte raz, dá sa povedať, spýtam. Čo sa týka tohoto, nazvime to vypadávania programov alebo nazvime to ustálenia programov, dokedy toto alebo kedy vy by ste predpokladali, že už by mala byť tá káblovka tak ustálená čo sa týka tej vašej ponuky programov, ako by ste chceli? Ja to vidím tak, že do konca roka by to mohlo byť už, teda by mali prejsť do HD, lebo totiž to je ten problém, že my, my, kolega sa vyjadril, prerobíme tie programy, dá ich do HD a za chvíľu sú ďalšie. Jednoducho idú do HD. A toto bude teraz do konca roka, to bude tak vyzerať, že bude treba ľadiť tie televízne príjimače. Hovorím, nie je to zapríčinené tým, že my by sme niečo vypínali, jednoducho deje sa to. A treba to jednoducho vydržať, ale potom... Keď už, už, už budeme vidieť, že teda áno, už sa to ustalilo, rozpošleme nové kanálové rastre, vlastne sú to počty programov v HD, aby, mali, aby teda vedeli, čo na tej kablovke je. Do koncu roka by to už malo byť ustálené. Čiže do konca roka tak, by, by to mali, mohli vydržať tí vaši áno. Teda, užívateľia. A, lebo, a treba ešte raz povedať, že, sa, že to nerobíte vy a schválne, ale že sa to deje áno. u všetkých takýchto operátorov. Musím podotknúť, že na tarife majú telefónne čísla, nestane sa nikdy, že by, že by niektoré číslo niekto nezodvihol to skutočne, nie je u nás možné, čiže sme v dispozícii obyvateľstvu. Nech sa páči, treba zavolať, majú nejaký problém, tak sa vyrieši. A, takisto technik nemá problém naladiť televízny príjimač, doplniť tam ten set-top box, poradiť, ktorý televízny príjimač. A Jedná sa o to, aby skutočne tí ľudia, lebo už ideme do tej vysokej kvality, je to vysoké rozlíšenie HD, aby mali možnosť sledovať, je to vlastne ten istý program, ako je príklad pojem na iných spoločnostiach, hej, ktoré poznáme, že ktoré sú tu, tak je to rovnaká už kvalita. No samozrejme tá cenová relácia je iná, pretože sú majiteľia tí ľudia. Že držíme, držíme, tie ceny na základe, na základe toho, toho spolumajiteľstva tejto siete. To je to, čo som sa chcel ďalej teda spýtať práve aj na cenu, že čo s cenou do budúcna, teda, že či plánujete aj v tých intenciách, ktoré sme sa tu rozprávali, že teda tá SOZA, audiovizuálny fond a podobné no, veci, bude sa zvyšovať? To samozrejme ľudí zaujíma najviac. No, my ako Santo Vesero Momentálne v posledných rokoch prakticky sme nezvyšovali, aby sme my mali nejaký zvýšený príjem. Všetky tieto zvyšovania boli odôvodnené. Teraz sa avizuje SOZA, vychádza to nejakých 25 centov. Sú tam rôzne poplatky, ktoré, ktoré sa pozvyšovali. Sa to načíta a asi pravdepodobne niekedy v novembri tohto roku budú oznámenia, že že okolko tá sieť pôjde hore, ale sú to len poplatky, ktoré od nás odídu, ktoré, ktoré budú navýšené. Hmm. Ale teda rádovo to bude v centoch. Bude, bude to v centoch, hmm. bude to určite, že v centoch to bude. A čo sa týka toho programového programovej ponuky, teda zostane ten počet rovnaký, alebo bude znížený po tej, nazvime to HD digitalizácii, alebo opačne no, ešte tam pribudne? Minimálne, minimálne bude taký, ako bol. Je možné, že niektoré programy odídu, ale zase pribudnú programy, lebo ono, pravda je taká, že občan si pamätá, ten program, ktorý odišiel a ktorý pribudol, ten je ako automaticky. Posledne sme mali jednanie, mali sme sedenie s predsedami Samozpráv, ktoré zastupujú občanov žánovice a jednalo sa tam o novú cinema. Bola ponúknutá, nám, nám sa predáva za 27 centov, nebolo o ňu záujem. Ja som mal toľko telefonátov, že nakoniec sme ju tam museli osadiť. Takže je to také dosť komplikované, pretože musíme sa aj my veľa vecí rozhodnúť sami, že takto to musíme urobiť. A nosné sú samozrejme slovenské programy, u nás české programy a tieto zostanú. Dobre, a posledná vec, teda je mi asi jasné, lebo z celého nášho rozhovoru to vyplýva, ale napriek tomu sa to spýtam teda napriamo, pretože sam aj mňa teda ľudia pýtajú, aj teda neviem, či vám sa donieslo tá informácia údajne, že táto káblovka, teda vaša káblovka, alebo naša káblovka, pretože sme povedali, že sú spolumajiteľi a všetci títo ľudia, že končí, takže, ale vychádza mi z toho, že ani nie. No, netreba počúvať tieto reči, kablovka sa modernizuje a samozrejme niektoré, niektoré spoločnosti doslova zavádzajú, čo je není pekné takto ľuďom oznámiť, že, že žarnovická kablovka končí, no tak ona ani nemôže skončiť, pretože ona vždy bude nejako pokračovať. Pokiaľ by sme ju neprevádzkovali my ako Santo Vesero, je to nie je taký jednoduchý proces, že, že, je, že je tam nejaká životnosť, že bum, skončila. To sa vždycky obnovuje, veľ, tie technológie sú úplne už nové. E, jednoducho je tam nejaké spoluvlastníctvo, ale všetko to ťahá Santo Vesero, tie nové technológie, všetko platíme my, pokiaľ by sme to neurobili, tak jednoducho vtedy by tá kablovka už nebolo ono, ale zatiaľ sa snažíme ju, ju držať na úrovni a ponúknuť tým ľuďom tie, tie najkvalitnejšie, to, teda to HD, to vysoké rozlíšenie. A z tohto hľadiska ideme ďalej. A netreba na takéto reči vôbec, vôbec počúvať a do budúcna uvidíme, že ako to bude pokračovať, lebo tá elektronika letí takými mílovými krokmi dopredu. No uvidíme, že, že ako to bude ďalej. Pokračovať. Ja som sám na to zvedavý, ale z, z našej strany urobím všetko preto, aby tá naša káblovka bola lukratívna aj kanálovo, teda že aj počnom programov aj titulmi tých programov, samozrejme aj jedna sa o cenu. E, táto cena je fantastická, veď ľudia si môžu dnes porovnávať niektoré káblové televízie a ja tiež ich porovnám, takže viem, o čom hovorím. Tu sa šetria značné peniaze pre tie domácnosti. E, hovorím, zvyšuje sa na základe tých vecí, ktoré sa zvyšujú aj nám tam není pomoci. Tam musíme, my máme určité prevádzkové náklady musíme platiť tie rôzne organizácie, ktoré sme hovorili. Nespomenul som audiovizuálny fond. To máme zo zákona. Aj tí firmy platia audiovizuálny fond. Je to tak múdro vymyslené, že je to 1% z obratu. Čiže vy môžete mať akýkoľvek obrat, zisk, investujete jeden rok, zisk nula a pojete si do banky zobrať financie pre audiovizuálny fond. Takže že tuto je všeličo možné na týchto káľových sieťach. Je tam aj zaujímavá legislatíva, No ale je to naša práca, takže snažíme sa, aby sme, všetko, aby sme ten zákon vlastne dodržali a velice, velice prosím ľudí, aby teda boli trpezliví, kým nedokončíme tieto, tieto nové veci, čiže sa to neosadí všetko do HD. Veľa ľudí si fakt tie televízory nevie naladiť, ale treba sa pozrieť na tarifu. Sú tam telefónne čísla, vieme im pomôcť, technik vie sem vyraziť, ako už hovoril, takže nemal by byť žiaden problém. Tak, páni, dúfam, že sme vyčerpali témy a nevyčerpali diváka. Ja ďakujem za tieto informácie a za návštevu. Ďakujeme. My ďakujeme. Nech sa darí. Dovidenia.